Ak ťa bavia horory rovnako ako mňa, tak si na správnom mieste, pretože práve tomuto žánru sa budem venovať pomerne často, čiže ma nezabudni sledovať. A toto je 5 hororov, ktoré bavili mňa a ktoré dúfam, že budú baviť aj vás. Vradimiu sleduje dve siroty, ktoré sa ocitnú v dome ich novej adoptívnej matky, ktorá tají jedno obrovské tajomstvo. Môj aktuálne najobľúbenejší film z tohto zoznamu, ktorý bol miestami veľmi nepríjemný na sledovanie. The Thing, alebo slovenský Vec, je kultová záležitosť z roku 82, ktorá je kombináciou výborného scenáru, neskutočných praktických efektov a desivého prostredia. Ak ste ho ešte nevideli, choďte si to pozrieť, určite neľutujete. Sinister je strašná bomba. Nasťahovali by ste sa do domu, kde sa stala niekoľkonásobná vražda len kvôli tomu, aby ste napísali knižný bestseller svojho života? Ani, ale Ethan Hawke áno a je to pecka. Talk to me. Skupinka tínedžerov nájde záľubu v komunikovaní s démonmi vďaka artefaktu v podobe ruky, ktorú stačí chytiť a povedať len 3 jednoduché slova. Hovor so mnou. Mrazivá záležitosť. Neviditeľný. Tento film ma donutil spochybniť úplne každé prázdne miesto v mojom byte a pri jeho pozeraní som mal miestami husiu kožu. Táto verzia filmu je aj po príbehovej stránke skvelo zasadená do dnešného moderného sveta. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni mu dať like a sleduj pozrete.sk na TikToku a Instagrame, pretože hororovej tematike sa budem ešte venovať veľmi dlho.